Čaute ľudia, tu je Speklo, vítam vás pri hre Last Day on Earth a dneska si ukážeme pohľad, kde opravíme Watchtowerku. Watchtowerka vám zväčšuje range v mape, takže ja môžem napríklad chodiť do Camelonu, ale keď túto Watchtowerku opravím, tak budem môcť ísť, čo ja viem, do nových oblastí. Ako vidíte na mape, máme akože nejakého veľkého gianta, takže ho zabijem, volá sa Floatsploder. Dúfam, že to dobre čítam asi stále ako vždy, takže sa ho zbijeme takto s mačetou pekne. Tak zabudol som vám povedať, čo som si vlastne prichystal, ako tá hlava vyletela, to je úplne naj. Ok, takže som si tu prichystal mačetu, potom Glock 17, keby sa fakt niečo to kakalo, potom Skull Crusher a toto je na opravu toho generátoru. Toto je prvá Watchtowerka, ktorá je najlacnejšia, ostatné už sú drahé, niektoré si pýtajú aj na, dokonca aj generátor. Generátor som sám doma postavil, ale ešte ho musíte dokončiť, tu nebudete ma nikdy screenshot, koľko to stojí, ale to stojí to veľa. Toto sú nejakí policajti, zombie officer, to znamená asi nejaký zombie policajt, fakt neviem. To by bolo úplne nerealistické, keby tu chodili zombici so zbraniami, ako v takej jednej hre. Toto je nejaký, no, dobre, z toho to moc nechcem, akože. Ako nebere veľa, ale healy sa, on sa healy. Wow, zaujímavý zombík. Dobre, tu je nejaká brána, ďalší tento giant. Ja zabijem tohoto. Pištol by som si vyťahol, alebo nie, zbijame ich takto s mačetou, máme na to. Veď máme 10 metky, ešte som vám zabudol povedať. Takže pohodičke to dáme, poláme, ok, už sme mu ocekli hlavu. Pekne, to sa vlastne dá pekne. No a toto je na opravu generátoru, ale ešte predtým, čo by som to chcel opraviť, by som sa chcel pozrieť, ako to tu vyzerá. Takže toto je tá Watchtowerka. To vlastne aktivujete a ono to akoby na vašom global mape svedčí priestor, potom si to uvidíte sami, moju nazývam ja, takže opravíme a pekne to už štartuje, dúfam, že to štartuje, ja zvuky mám hre vypnuté a už to asi pracuje ten generátor, nice. Dobre som tu, vidíte to, ako to sa to proste objavilo, bohužiaľ je to aj také lacné, takže to urobili aj tak, že sa vám tu len jeden terén objaví, čo je policajtná základná Blackport LSPD, asi neviem ako to myslia. Takže to je nejaká stanica policajná. Už sa mi tu nejak neotvorilo, vidíte. Ani za sektorom 7 niečo nemám. Dovolí by mali byť sektor 7 podľa mojich informácií. Takže ja by som tu nagranol. Inak môžete to autom otvoriť len jedenkrát. Môžem tu ísť veľkom. Strašne veľa tu mám teraz tých ikoniek, takže ja tu tam ráno, lebo nechcem používať, ktorý je to slacný. Dobre, môžeme sa na to pustiť, takže už som prišiel. No, resurs, ok, tu nie sú žiadne resursy. Takže otvárame policajnú stanicu. Aha, nejaký modrý, zelený, modrý. Raider. To viem, čo robí. Ešte raz, proste tá LSPD station funguje na tom istom prísipe ako Army Station, len trošku to je zmenené. Trošku to zmenilo, aby sa nepovedalo, viete, ako. Je to trošku zmenené, ale je to na tom istom podobnom princípe, by som povedal. No a hneď na začiatku tu máme takéto veci, preto musím opravovať terminály, ale tento jeden terminál má môže trikrát hociaký box vyťahnuť. A tu môžete mať tri tikety. Ak tu dáte jeden tiket, tak jeden tiket vám umožní otvoriť jeden box. Ale je to lacný box, viete? Ale ak tam dáte nejaký červený, alebo neviem, aký je ten najdlhší, tak vám to dá nejaký silný. Takže trikrát to môžete urobiť, ale ak by som tieto terminály opravil, tak by som to mohol urobiť možno aj 12 krát, že to je každý terminál 5, 3, podľa mňa to tak je urobené. A môžeme sa na to pustiť a tento raider nám inak napízi ponuku, že tieto, že ak mu dám 10 obyčajných plebejckých tých kartiček, to sú ako tie tikety, tak mi dá jeden taký silnejší. To je nejaký normálny zombie, ten by nemal byť silný a nie silný, mám na sebe inak armor nejaký, tento je vlastne určite urobený. Už keď vidím to červené, mi je zle fakt z toho. Takže dúfam, že stadiaľ to nevidí nejaký veľa zombie, koľký zombie, officer, pohodička. To nie je nejaké silné. Aha, no čo má v sebe? Ok, má v sebe celky, potom mám v sebe secret card. To si môžeme otvoriť nejaký box, potom si to na konci videjka otvoríme niečo. Dobre, to som tak nechcel zase urobiť, ok, ale zbijeme ho. Keby som mal nejakú pajku alebo niečo také, tak by som ho možno vedel cez tú stenu búchať, viete? Lebo že vraj táto policajná stanica sa tá
cez malé veci zničiť, viete? Pipe by mi veľa nepomohla v tom ničení. Keď tu je nejaký tento skrinka, asi je zamknutá, no. Čekal som to trošku, keď som videl tú vec, cičku. Môj bože. Strašne to tu je expand... lol. Tak... Je to rebel! Je asi fakt Big One, ja neviem. Ako sa to tu mohlo spavnúť, to som fakt nepochopil. Ale títo zombici sú v poriadku. Moja mačeta. Škoda, že som si nezobral viac zbraní, ale máme tu ešte Crushera. Takže, OK, Crushera tu máme. Si budem buchať, trošku mi vypadla Wi-Fi, no ja fakt neviem prečo. Máme proste bullshit Wi-Fi, no ja fakt neviem. OK, máme tu ďalší ten slabý, tú slabú kartičku. Tak tu si zoberieme. A nice, máme ju. Takže, mohol by som toto otvoriť. Dobre, otvorím to. A vyskúšam ho len raz rýchlo buchnúť. Či to pôjde. OK, ide to. Buchol som ho. OK, tu by som použil radšej zbraň, radšej pre istotu. Level up, viete, ako mi ten level up pomohol? Trošku tryhardím, sorry, ja rád tryhardiť, chápete. Skoro som zomrel, ale... Bacha na to, to nie je len také ľahké. Ale stále to je ľahšie než farma, čo si budeme. Akože na tomto zombíkovi je len to OP, že on sa vyhýli a nič iné nie je. OP, nejakú tasku som urobil. Vidíme, ešte môžu nejaké lepšie veci spadnúť, okej, toho to zbijeme so zbraňou. Okej, Môj bože, vedia ako sa bojím? Explosy zombík. To sa len tak explosy nebude volať. LOL? Okej. Toto je asi nový druh zombíkov, proste spapali veľa trhlený, ja neviem fakt čo, spapali veľa, ani ma to nezaujíma. Okej, pozbieral, spostrieval som ho. Tu sú nejaké dokumenty, fakt neviem čo, ale zaujímavé, tam bude možno niečo zasne. Takže vraj elektrizácne, a máme modrý ticket, yes. Nice, nice, nice. Avenge sme stýkali, Avenge je pomerne zácný, akože. Možno túto celú policajnú stanicu preskúmame, lebo nevyzerá to tu zatiaľ také ťažké, ale ja to tu za chvíľku zakriknem. Poďme ten cel blok, keď otvoríme, tak vyjdem preti veľa zombíkov a ja, no idem domov. Určite to tak skončí, lebo som si nezopraskol žiadne jedlo. Ďalší ticket, nice. Ďalší tento zombík, od nich sa ešte nehitovať. OK, zabity. Škoda, že z neho nepadajú tiež nejaké looty. To je taká škoda dosť. Lebo chápete, veľakrát som ho zabil. By zase mohol byť nejaký modrý, alebo neviem aký ten tiket. Zasvredím už. Škoda, že zpratím, no. Ale tu je dosť veľa lootu teraz na skúmanie a koniec mapy. Wow, táto mapa je dosť malička, keď si tak zoberiete, už to nejaký koniec mapy, takže to nebude ničo ako policajtná stanica, takže toto môžeme aj všetko preskúmať asi pravdepodobne. Budem musieť ale ísť ešte raz vo skrine domov, pravdepodobne. Pohľadne zabitý zombík. To sme už skúmali to v tej ďalšej rúmke. Tu potrebujeme skill na otváranie dverí. Škoda, že nemáme skill. Rigard zombík, lol. Tam by bol podľa mňa loot. Ja neviem, ale zistil som, že v tom hoteli v tých zamknutých dverách je úplný bullshit, ale je tam jeden granát vždy, že vraj. Aspoň mi to kamarát povedal, takže som trošku naštvatý, že som nemohol brať vždy granát jeden. No a ja si zoberiem nejaké zbranie z inboxa. Dobre, zobral som si asi najlepšie zbranie v hre, čo je mačeta a katana. Katana by mala byť najsilnejšia zbraň v hre a vypijeme pivo, tam na... 2 minus speed. Ja, zabudol som vám povedať, v tejto hre je taká vec, že vy keď vypijete pivo, tak proste idete hneď na malú potrebu, nejdem to tu rozprávať, detko. A hneď potrebujete ísť na vecko, na vecko, boha. Hneď potrebujete sa osprávať, takže úplne kvalita, level smrti, asi, to pivo. OK, toto takto zoberieme, máme medky ešte nejaké, takže by to nemalo byť problém, ale sneaky picky, to už asi nepôjde. A to boli asi tie kľúče k tej veci, viete, aké myslím? O môj bože. Plavrera sa volá ten zombík. Zaujímavý, zaujímavý zombík, no. Poďte ho takto sni... Wow!
Blavrer, tak ty si iný frajer. Čo je? Ľudia, lol. Ok, ja sa fakt už bojím o môj život, že zomrem akože. Blavrer, ideš zomrieť, ok? Wow, ale tento zombík bol dosť veľa silný. Takže ak týchto zombíkov bude dosť veľa, tak to asi nedáme. Si myslím. Dobre, zobral som si shotgun, keby sa si išiel Blavrer nejaký, alebo Brawler, neviem, jak sa fakt volá. A tu je Heavy Door. Ja tomu sa tu, tie kľúče, aj tu na Heavy Door, hej. Takže tie kľúče budeme zbierať teda. A nejaký rýchli zombíci. Rýchli zombíci, no, to je jedno meno. Tak, ja by som tieto dvere otvoril, možno tu bude niečo. Je to len tu, to tam asi nebude moc toho, mohlo by tam byť jedlo a piť, ja to by som bol najradšej. Čo tam je? Cigarety. Čo ste čakali v Vezenskej? Je to celé. Tudá, ak toto nejdem, tam ešte nejdem, lebo sa bojím o môj život, akože. Ako... Vybuchať cez toto. Cez mreže, ale to asi má byť tak. OK, ďalší zombík. Toho zničíme prokovnicou, lebo už máš štvú títo zombíci normálne. Bum. Bac. Zelený zase. Počkajte. Zelený je iný ako modrý. Ja neviem už. Nevyznám sa v tom fakt, čo som zobral a čo. Čo je zácneho. Toto je čo? Hej, hej. To som videl vo videjku. To je taká... Nech sa te vedieť, čo to je. Toto keď aktivujete, tak idete na sebe vraždu. To možno v gameplay niekedy spravím, ale nie na tomto videjku. To je k čomu cesta. No, level 2, tak to je už úplne na inom leveli vôbec. To je čo? Nejaké potémie, alebo čo? I can breathe. Aha, dobre. Chápem to. Akože ty nevieš prejsť cez túto stoli. Dobre. To čo je? Kde som len tak, že no idem už preč a len tak, no dobré. To je ten riad zombík, ani nejaký silný. Úplne easy. OK. Takže on si pred seba dal štíti. Proste to je zombík a dal si pred seba štíti, lebo logika zombíkov, chápete. Moj bože. OK, zbijeme ho. Nice. A čo z neho bude? On šedý, OK, ale nebol taký úplne silný. Ale dal si pred seba štíti a strelal som si proti nemu prokátov a nič proste. Takže to je zaujímavé, toto celé by som chcel ešte otvoriť, ale to v tomto videu určite nebude. Som späť, som si chcel nejaké ľudy zobrať alebo niečo také, ale som sa nechal zabiť, alebo som si chcel pre jedlo prísť akože domov. Zistil som, že žiadne jedlo nemám, takže po videu pôjdem na nejakú expedíciu pre jedlo. Lebo viete, v tejto hre sa vyplatí zabiť sa, alebo potom by som musel cestovať nazpäť a to stojí veľa. A viem, že tu nám neprídem o tie veci, takže pohodička, chápete. Takže tu si zoberiem tie veci. Tam si ešte môj backpack, z neho by som asi nič nedokázal v tejto hre. Dnes to máme. Ale ja tu shotgunom budem mať potrebovať maximálne na zabitie všetkých zombíkov. Dobre, skúsim ich po jednom zobrať. Akože každý zombík po jednom. Tomu sa vraví po jednom. Ak ja myslím po jednom, tak toto je pre mňa po jednom. O môj, ale veľa beru. Veľa beru, no. Ono, viete čo, ja mám slen na mobile. Môj kryt už nedrží na mobile, viete? No a musím si ho nejak zalepiť, takže mám ho zalepený lepiacou páskou úplne ako najväčší sedliak, chápete. No a ten kryt nedrží, takže ja keď veľakrát buknem, tak ono to nezapočíta, viete? Lebo tam je už aj od mobilu niekedy, chápete? Takže ja keď si dám fuď, niekedy mi to nezapočíta, že bá, takže zomrem vlastne kvôli takej veci. Ale to je len kvôli krytu. Takže nie je to kvôli nejakého, že ja som nejaký nubak. A toto som lútil možno úplne zbytočne, no. Si myslím. Tunak už nemôžeme ísť. Fakt, táto policajtná stanica nie je taká veľká, ako som si myslel. Som si myslel, že to bude obrovské. Sa prichystáme. Viete, čo je toto? Tu prídem k tejto veci. Ak tam štart, tak začne prvé kolo. Keď začne prvé kolo, ide to hore. Prvé kolo prichádzajú zombici nejaký slabší, druhé kolo prichádzajú napríklad až fetí zombici, tretí kolo prichádzajú viac a viac zombíkov. O tom je toto, táto hra, mini hra, čo tu pridali, takže tu si odložím pekné vecičky. Nachystám sa teda. Dobre, som nachystaný teda, zobral som si toto tunak. Moc veľký loot tu není, ešte som zabudol zobrať tieto healy, proste to healy, som sa asi
zomrel by som asi a môžeme začať sebevraždu, okej? Okay? Yeah, boy. Vám tento jeden box ukazovať, túto úplne najhoršiu kartu, lebo to je úplne najlacnejšia vec. Inak, keď nad tým tak rozmýšľam, my sme to celá dosť získali veľa dobré karty, lebo my máme vlastne jednu modrú kartu a tá modrá karta by nám mohla niečo dobre vyplynúť. Takže ideme to primenovať a ja by som ako prvé asi tú plebejcku otvoril. Úplne tú najzajkladnejšiu plebejcku otvoríme. Takže prvá najhoršia kartička. Vidíte, sú tu také základné hody. Nie je to špatné zase úplne, že by som to nadával na to, keď to zoberiem určite. Pivo nezoberieme. Candies to nepotrebujeme zatiaľ. OK. Dúfam, že to pôjde, ale malo by to ísť. A teraz som nad tým tak rozmýšľal, to není tak... Ako som vám teraz ja vraval s tými terminálmi, ale toto sú vlastne tie cesty. Ak opravím tento prvý terminál, tak budeme môcť až 4-krát otvoriť, takže takto je urobené. Tá plebejcka zase taká slabá není. Tak vyskúšame tú zelenú. Takže zelená prichádza nám a je to nejaká... Wow, OK. Tu už vidím také menšie zmeničky, že to tu je fakt už nejaké lepšie proste, by som povedal. Toto zjeme. Kejvka nejaká. OK. Toto je bolo mňa lepšie než normálny
Nie, čo si budeme, toto je podľa mňa lepšie než Army Station, lebo tunak ste len chvíľku, neminiete ani veľa zbraní a máte tunak už nejaké zbranie hneď. A je to lacné, čo si budeme, no. OK, neviem, či mám šťastie, ale nejaká. OK, máme tu pipe, tu vymením, čo ja viem, miesto čoho by sme to vymenili, nie, bez toto napríklad, OK. To vôbec nepotrebujem, toto. Toto zoberiem, ale je len jedno, to som trošku naštvatý, miesto toho, toto nepotrebujem. Zoberiem si to. Toto som si nešimul. Aluminium bar je dosť zácna vec. To zoberiem miesto hodiniek napríklad. Toto tu nechám aj toto tu nechám. Nie je nejaké úplne zácne. Ja by som otvoril ďalší zelený, ale pre videjko otvorím ten modrý. Možno tam bude ešte niečo lepšie, ale už viac nemožné. Ale tak som zvedal. OK ľudia, tak už viem, kde budem na... Proste, kde mám ísť chodiť farmiť zbranie, lebo tunak som minul fakt. Koľko som tu minul zbranie, mi povedz, ale to je, myslím, to je na diaľku. Lebo kamáš mi to vraval, že ak sa tu naučíte, to si dobre robí tie glitche, že búchate s mečom toho zombíka a on vás nebúcha, tak to viete aj bez zbraní urobiť a získate potom aj toľko tu zbraní na diaľku. Takže toto sa voľa mňa najviac vyplatí. Ďalšie zbranie tu máme s tu abilitou na maxe. Potom tu máme nejak... O tom to nerozprávam. Toto si nevšimáte, ani o tomto aluminium bare. To si nevšimáte proste, ale... To je mega veľký loot. Mega veľký loot. Fakt, som rád. Prejdite to kola 5, tak úplne bez... Na pohodičku budete mať aspoň ten dvojkovú pedňu, takže... Vám rád tým tu chodiť. To je dobrá expansia, toto bola akože expansia, nie, ale... Expedícia. Podľa mňa moje megabajty už úplne vybuchujú, že môj mobil už tlačí moju pamäť úplne vonku. Tu sa s vami budem asi pomaly lúčiť. Inak ešte by som vám chcel povedať, že dajte mi like, odber. Dá si poznáte, zdieľajte videjko. A zajtra, alebo neviem kedy, vyjde The Last Day on Earth, ale gameplay. Gameplay znamená, že ja tam nebudem rozprávať, ale budem tam... Bude tam nejaká pekná, fajnová hudbička a budem tam nabíjať napríklad kosiť zombíkov. Tak, ja sa s vami učím a zatiaľ čaute.